Čaute kamoši, no neviem ani úplne ako začať, pretože ešte som nič takéto netočil, ale z názvu už asi šípite a teda chceli by sme vám niečo povedať. Budeme traja. Čakáme bábätko. Yes. Takže troška prekvapko, preto sme aj dlhšie nevydali nejaké videjko, lebo sme si to chceli nechať chvíľu pre seba, užiť si to. Aj tie prvé mesiace boli trošku náročnejšie. Ale teda tí, čo nás sledujete aj na Instagrame, tak už ste to pravdepodobne vyšípili skôr a keď nie, tak toto je to prekvapko. Chceli sme s tým byť chvíľkou opatrnej, počkať, kým budeme mať istotu, že je všetko OK, že je všetko safe a už sa to ďalej skrývať nedalo. Tak. Najbližšia rodina aj kamoši to už vedia a teraz to už viete aj vy. Chceli sme si spraviť takúto aj malú spomienku pre nás a aj to trošku s vami pošerovať. Áno, niektorí z vás to už videli na Instagrame, lebo tam sme si pridali jedno krásne videjko a aj kopu fotiek už, takže pre tých, ktorí nevideli a nevedia, o čom hovoríme, tak tu je to videjko. I can feel it all around. A chronicle of people caving in. I can feel it all around. The company you keep is gonna do you in. You're cold out in the dark, said hold on to your fins. And then we both ran out. I can feel it all around. A chronicle of people caving in. Neviem inak úplne, že kvôli čomu, ale tým, že sme tu tretíkrát, možno si to niekde značia, alebo to tam už vidia, objednávali sme si takú basic izbu, tak ako aj po minulé roky, no ale z nejakého dôvodu sme dostali upgrade izby na práve túto, aj s tou teraskou, aj s tým bazénom, takže o to viac si toto tento rok užívame. Sváča pro mámu? Ešte sa nám toto nikdy nestalo. Vždy dúfame a nikdy to tak nedopadne, takže sa teším veľmi, lebo asi je to naša posledná dovolenka vo dvojici. Uvidíme. A zatiaľ to vychádza perfektne. Možno ten delay, ale inak je to super. Ideme sa nájsť? Ideme sa predviesť, osviežiť a potom sa pána nájsť. OK. Ideme na nové miesto, pretože vždy chodíme na východ k hlavnému mestu a dneska sme sa rozhodli, že budeme pozrieť aj na západnú časť ostrova, tak uvidíme aj my, že čo tam nájdeme a ako to tam bude vyzerať. Let's go. Jo, ukážeme vám nejaké overené veci, ktoré už poznáme, kde sa radi vraciame, ale povedali sme si, že skúsime teraz rovno niečo nové. Tak, pozri, aký západ. Nice, a takýto západ budeme mať každý deň, pretože hotel máme otočený priamo na. Tak a my sme zvykli inak jedávať a večeriavať aj v hotelovej reštaurácii, ktorá je presne otočená na pláž a pláž je na západ a niekedy sme sedeli v takom tom bare reštauračnom a sledovali len západ slnka, ale dneska sme sa rozhodli, že keďže sme prišli takto neskoro, tak skúsime niečo nové. Uvidíme. Čo sa trápiš? Som strašne hladný, ale zo slušnosti čakám na tvoju pizzošku, že by sme aj niečo s tým jedlom natočili. Ale to je naša pizza. A hlavne sme to hneď takto pokrstili, že prvé jedlo gyros. Taký. Tie hranolky vyzerajú dosť dobre. Také... Ja mám inú predstavu o dosť dobre vyzerajúcom jedle, ale také... jak som hladný, tak... Junk food hranolky, vieš? Také, že aj s takým koreníčkom. Ty daj si. Chrumkla. Tak budú chutiť tieto. No, toto je pincaška. A toto je gyros. Ten gyros vyzerá lepšie. Takže nachádzame sa opäť v Oku. Áno, už sme tu boli dvakrát predtým. A prečo sme znovu tu? No, ja som chcela ísť určite na takú poslednú dovolenku vo dvojci a takzvaný baby moon. A užiť si to, oddychnúť si. Ja mám strašne rada more a slnko a leto. Som taký letný typ, takže... A hlavne ešte, chcela si mať že peknú fotku, lomeno video. Áno. A veľa vlastne tehotných báb
sa fotí, že buď v ateliéri, alebo v prírode a teda naša slovenská príroda vyzerá trošku inak, čiže sú to skôr také, že polné fotky pri západe slnka. Áno, takže ja som to chcela viacej spojiť, lebo úplne ma to neoslovilo. Takže sme si to aj spojili aj s výletom, aj s poslednou dovolenkou. My sme na dovolenke neboli, odkedy sme začali prerábať byt, takže je to zaslúžené. Prečo Oku? Lebo to tu máme radi, lebo je to perfektný adults only hotel posledný krát. Už sem asi nebudeme mať šancu tak skoro prísť. My to tu máme radi, proste je to super more, servis, izby, ubytovanie, všetko, takže sme si to chceli posledný krát užiť aj tu. To je všetko pravda, ale to by som vám ukázal v separátnom videu, ak vás zaujíma hlavne tento rezort, toto ubytko, tento hotel, ako to tu vyzerá, koľko tu stojí noc, čo všetko sa tu dá robiť, aká je tu pláž, no všetko o tomto hoteli uvidíte vo videjku čisto o ňom a toto bude také video zase viac o bábätku. Čo tam máš? Popcorn, pretože tu máme Iné. takýto vymakaný filmový večer. Každý večer tu je niečo iné. Zrovna dneska to je film a zvykne tu byť ešte pozorovanie hviezd, zvykne tu byť večerná party na pláži. No, ešte ale by sme mohli večer vyskúšať bazén. No, akorát idem povedať, že my odchádzame asi na izbu, lebo možno by sme vyskúšali bazén, keďže ho máme na izbe. Let's go. Som zvedavý, že na akú dovolenku pôjdeme, keď už bude baby na svete. Ale teda túto poslednú v dvojici si podľa mňa, že náramne užívame. Kedy si bol naposledy? Takto v noci? V bazéne vo vode? Alebo v mori? Alebo tak? Podľa mňa prvýkrát teraz. Keď sa pôjdeš tuto oprieť, tak budeš vidieť aj film. No tak sme zistili, že film sa dá pozerať aj z nášho bazéna, ale len cez taký priekuk, ako cez nejaký bunker protitankový. Prvýkrát som vlastne ponorená s brúškom v nejakej vode. A je to taký zvláštny pocit, ale dobrý. Prvýkrát plávaš ako tehulka, aké to je? Ľahší. Ľahšie? Nadnášate? Akože, trošku áno, ale ťažšie na kondičku. Aha. Aj tak, že cítim už to brucho. Zároveň je to trošku ľahšie, lebo ma to tak ako nadnáš. Či normálne som tu nechal večer ten popcorn a pozeraj a... Normálne tu majú mravci stretávku od Šerinovcov prišli. Ako prvá noc? Prvá noc ťažká, ale za to môže tento človečik. Lebo sa mi to občas deje, že niekedy sa v noci zobudím cikať a už potom neviem zaspať hodinu. Takže to sa stalo aj dneska, ale nad ránom som spala dobre. Aj som dospala, si myslím. A inak super. Ty? Ja nič moc, tiež som chodil cikať, piť, smedný som bol z toho popcornu. Wake up, feel emotion, let it shine across your skin. Step out. A ako sme sa sem dostali, a teda nemyslím biologicky, ale možno tak nejak akože životne do tohto štádia, bolo to šťastie veľké, pretože čo sa týka možno nejakých šancí, tak tie sme, poviem to tak veľmi zjednodušene, mali dosť malé. Povedali sme si, že však vyskúšame a keď to nepôjde, tak potom budeme riešiť, čo ďalej. Tak sme rátali aj s takouto verziou. Už sme spolu 7 rokov a máme 3 roky po svadbe, čiže veľa ľudí sa nás už veľakrát pýtalo, kedy plánujeme dieťa a tak ďalej. My sme chceli dať tomu taký svoj nejaký čas. Tak. Nebol to vôbec nejaký že tlak okolia, že teraz ideme do toho s tým, že sa nás pýtajú. Skôr tak nejak dozrel ten náš čas. Áno. Chceli sme si to tak nejako upratať, vyriešiť si bývanie, bytík a tak ďalej a tak sme nejako uznali za vhodné, že OK, že poďme to skúsiť. Akurát sme dotočili vlastne videjko house tour, byt tour, vlastne také záverečné nejaké video celej prerábky a Veronika si musela už zvoliť takéto rúcho, pretože zatiaľ to vie teda len nejaká najbližšia rodina a kamoši. Pár kamarátov, áno. A ešte sme to nijak nikde nezverejňovali, takže aby to nebolo úplne nápadné, tak už takéto obťahnuté šaty Moc nenosím.
už nosíš, ale len medzi ľuďmi, ktorí to vedia. Takže to boli také prvé dojmy, Hej. možno v tej chvíli také autentickejšie, ako teraz taký ten spomienkový optimizmus, ale všetko má niečo do seba, akože teraz to vnímam zase inak, možno na konci to budem vnímať úplne inak, to ešte uvidíme. Toto je inak to miesto, kde bolo to večerné kino, tuto. A tu za týmto máme izbu aj s bazénom, akurát ideme zhraňajok, ideme na pláž a teda ukážeme vám aj túto vymakanú súkromnú hotelovú plážičku, práve vďaka ktorej sme tu tiež už tretíkrát po sebe. Viem, že to nebude easy, ale ešte viac som presvedčený o tom a vlastne, že nepochybujem o tom, že by si to nezvládla, lebo myslím si, že super silná, zvládli to už iní ľudia a nemyslím si, že... Iné ženy? Konkrétne? Áno, tak. A nemyslím si, že my by sme to nezvládli a trošku mám predtým rešpekt, bude to náročné, budeme asi málo vyspatí, ale... To sa nebojím. Ale ešte viac sa na to teším, jak sa toho obávam. Jediné, na čo myslím vždy, je, že zvládli to iné ženy a ešte sa aj rozhodli si to zopakovať dobrovoľne. Tak. Takže to asi to prežijeme. Asi hej. A druhá vec, o tom nespaní. Ja sa toho veľmi nebojím, viem, že nebudeme vyspatí, ale ani jeden z nás nevstáva ráno o 6:00 do roboty. Ani nebude. Čiže keď sa náhodou v noci nevyspíš, tak si prispôsobíme robotu tak, aby si mohol, ja neviem, od 9:00 do 11:00 si pospať a dať si šlofika, lebo nemusíš nikde sedieť. Takže o toto úplne nemám strach. Ja sa teším, že to bude zimné obdobie a že budeme doma zababušení v zime a bude... Také cozy? Áno, bude to také cozy, že proste nebudeme mať také FOMO, že je leto a dovolenky a chcem chodiť von a tak. Asi trošku viac by ma mrzelo, keby to je na začiatku leta a teraz som, že máme kopec povinností s babetkom, chcel by som sa ísť bicyklovať, chceli by sme ísť tam, že tá zima je taká, že aj tak je skoro tma, dlho tma, väčšinou si doma, lebo je zlé počasie. Tak, ja osobne mám rád prechádzky, keď je také chladnejšie, mrzké počasie, čiže môžeš chodiť možno na kočikovať. také tie rejny, kočikovačky to bude cool. Uvidíme. Áno, a hlavne už potom na tú jar a na to leto už to bude také, že lepšie, už to bude pár mesiacov vyrastené, takže to už sa budeme teším. trošku zabehnutí a už to bude o to lepšie a hlavne, čo som chcel ešte povedať, chvála Pánu Bohu, obaja máme maminy, ktoré si myslím, že nám veľmi radi prídu, upracu, navaria, postrážia, prebalia, ukážu, čo máme robiť. Takže. Čiže ja sa teším na toto obdobie, podľa mňa to bude celkom dobré. A hlavne ja sa nebojím o to, že by som bola na niečo sama, lebo ty aj teraz, aj bez tehotenstva, aj predtým si taký, že aj spravíš, aj upraceš, aj spravíš jedlo, aj vyložíš riad, aj všetko. Že nebojím sa toho, že budem sa starať o dieťa a ešte budem musieť aj variť, alebo ja neviem, upratovať, že o to nemám starosť. O Harryho sa určite postaráš ty a myslím si, že aj o domácnosť, aj o varenie a všetko, aby som ja mohla kojiť a spať a venovať sa baby. Ďalšia zástavka, ďalšie jedlo a teraz už nejdeme nič pofejliť, nenecháme nič na náhodu, ideme na overené miesto Milos Beach Bar a ukážeme vám. Ako mi to? No buď si to pamätám lepšie, alebo to dnes fakt za veľa nestálo, čiže ja vám sem ísť neodporúčam, ale minuloročný Bobo by vám to určite odporúčal. Ale musím povedať, že sme tu veľmi cez deň, minulé roky sme tu boli vždy už tak, že po tme a je to beach bar. A vyberali sme si z takého istého menu ako tí ľudia, čo sú na pláži. Takže akože aj takto akože vyzeralo, aj chutilo, aj akože stálo to za to. Ale na tie večere oni majú aj také krajšie prestieranie, aj asi úplne iné menu, možno inú kuchyňu, iného kuchára. Takže akože treba skúsiť. No za mňa 3,5 z 10 a moc sa nám tu
Je to tak. Moc sa mi tu nechcelo ostávať stokovať, pretože ideme odfotiť jednu fotku, ktorú vy už ste v tomto čase asi videli, a to fotku tvojho brúška a vlastne takto to announcneme svetu internetovému. Boli sme na pláži, podarili sa nám natočiť krásne zábery Veroniky s brúškom a vlastne... A trošku aj so mnou. A momentálne, teda ešte reálne teraz v tomto čase to vedia len kamošia rodina, ale od tohto kliknutia to už bude vedieť aj celý Instagram a teda... Verejnosť. A dal si ma do spolupráce? Dal. Dobre. Aby to videl aj môj Instagram. A teda tajomstvo skončilo práve teraz. Je to vonku. Som tehotná. Ideme pozorovať hviezdy? Ideme pozorovať hviezdy. Hej, dneska tu je nová aktivitka, včera sme tu mali kino a dneska je pozorovanie hviezd. Cez teleskop. Cez teleskop, ktoré sme už raz zažili, bolo to fantastické, takže si dáme asi nejaké dlhé veci, nech nás nedoštípu komáre a ideme na to, je to tuto hneď asi 6 sekúnd od našej izby. A ja som inak pekne spálený. Ty si inak úplne červený, a nevidno to. No, akože podľa mňa to trošku vidno, mám nohy túto úplne vidno, to mám, že úplne červené. Lebo pán sa čo? Nenatrel. Lebo sme ležali pod takým, no to je jedno, ideme na hviezdy. Ty sa tešíš na niečo konkrétne? Okrem kávičkovania s kočikom? Ja sa extrémne teším na to a to som si nemyslel, že príde niekedy vôbec také obdobie, ale ja som sa už podľa mňa posledný rok, dva, možno 2,5 dozadu, už som bol taký, že OK, že keby máme dieťa, tak vlastne by to bolo celkom cool, že teším sa už na to obdobie, keď už to nebude úplne také, že malinké bábätko, keď už to bude skôr taký malý parťák, lomeno parťačka, pretože pohlavie, to sme vám ešte nepovedali, to je stále tajomstvo. Keď už to bude taký malý parťák alebo parťačka a už sa s tým bude dať hangoutovať, chodiť von, pokecať, tak to bude podľa mňa, že už také hrozne cool. A ja sa teším na všetky tie tatkovské veci také, že... Učiť plávať, učiť bicyklovať. Pre toho malého človeka budeš ten najväčší frajer a že ho budeš všetko učiť, budeš ho všade, všetko mu ukazovať, všetko vlastne spozná vďaka tebe, že si to viem predstaviť, že budem podľa mňa, že dobrý tatko. Určite. Ale normálne som si to už tak, že posledné roky predstavoval, že keby teda príde ten deň, že budeme mať bábo, takže že vôbec predtým nemám strach, že skôr sa na to obdobie teším. Ja sa teším aj na také kávičkovanie s novorodencom, ktorý nič nerobí, len spí, papa a kaká. Akože... Že to si myslím, že bude jednoduchšie, ako keď to bude behať. Hej. Keď to bábätko bude už také čiperné a bude behať, robiť zle a tak ďalej. Ale však všetko má niečo do seba. Takže uvidíme za pochodu, akože nemáme na výber už. Dobré ránko, ideme odtestovať fitko ešte pred raňajkami, pretože ho tu máme. Áno, a web je hore od 6:50, lebo som bola cika, ja už sa nezaspala. A čakala som tohto pána, kým sa zobudí, ale môžeme cvičiť trošku. Inak včera som sa trošku slabšie natrel, tak by som to povedal a som celkom spálený a celkom ma to bolí, takže ešte to bude zaujímavé. Takýto krásny vchodík a pozrieme sa, či to nikto není a podľa toho, ježiši, je to fulka. Je to plné, nie sme tu jediní, ktorí chcú cvičiť, takže asi sa najprv najeme, ako doma, budeme papať nie s prázdnym žalúdkom. Cvičiť. Budeme cvičiť, nie vidíš, ja už som hladná. Takže je tam pár ľudí a to fitka je celkom malé, takže najprv tam pošleme raňajky a potom dáme pokus číslo 2, pretože sa nám tam úplne nechce tlačiť. Ale tuto pri bazéne je to celkom prázdne. Ideme na pláž a ideme sa hlavne natrieť dneska trošku lepšie ako včera. Teda ja. Nejaké doterajšie zhodnotenie? Pamätám si, že prvý trimester bol ťažký. Určite mohol byť aj ťažší, o tom nepochybujem. Nemala som žiadne zvracanie ani nič podobné. Párkrát nejakú nevoľnosť, ale veľmi málo. Čakala som, že to bude oveľa horšie. Ale stále si pamätám ten deň, keď som si povedala, že neviem si predstaviť scenár, kedy by som si to dobrovoľne zopakovala. Ale
Nachádzame sa za polovicou pomyselnou a teraz je to fajn, teraz si to užívam aj možno na to tak nespomínam na to až tak zle, ako som to možno vtedy prežívala. Ale stále mám niekde v pozadí taký výkričník, že to bolo teraz v pohode, neznamená, že na budúce to nebude horšie, čiže možno toho by som sa bála do budúcna. Po tom prvom trimestri je to už také, že lepšie. Normálne sa to preklenulo a už si to tak viacej užívam, už normálnejšie jem. Už si plnšia energie. Áno, áno. Spánok je trošku ťažší teraz. Mám lepšie dni, mám horšie dni, alebo mám lepšie noci, mám horšie noci. A ešte čo som si všimol, a to si aj ty všímaš ešte aj teraz, že máš, jak sa slušne povie, deravú hlavu. To mám. To je jedna z najhorších vecí, že ja som človek, ktorý na všetko myslí, všetko nosí v hlave, všetko rieši a ja neviem jednu vec si zapamätať, ale akože ani že banálnu vec. Toto je také najhoršie a strašne veľa som chodila cikať na začiatku, teraz je to už lepšie. Hej, vydržala si napríklad celú Odiseu, čo sa až čudujem, lebo ten film vôbec nie je krátky. Prišiel room service. Prišlo jedlo, boli sme trošku hladní, sú 4 hodiny, takže sme si chceli niečo takéto malé zobnúť, pretože ideme večer na barbecue grilovačku. Dneska sa vpredu v reštaurácii bude grilovať. Nebude sa podávať à la carte, čo je trošku škoda, pretože to sme vám chceli jednak aj ukázať a za druhé dnes máme výročie a chceli sme si dať takú peknú, trošku fancy večeru. Ale to nevadí, pretože si ju môžeme dať zajtra. Áno. A dneska si dáme grilovačku. Extrém dobrá, perfektná večera. Asi som práve dorozprával. Je to baklava. Hej? A bol som si nabrať už 2-krát, ale nevládzem. Asi mi každú chvíľku vyhodí z miešačky, ale asi to podstúpim, lebo ešte som si nedal dezert a je tam baklava. Zatiaľ asi 9 z 10, ne? Topka, fakt, vymakaná. No a plus minus takto nejak tu vyzerajú naše dni. Neskoré raňajky, pláž, akurát sa Veronika presunula k bazénu na izbu. Ja idem do fitka, trošku si zacvičiť, sú 3 hodiny po obede. Potom si trošku počilujeme a o 8 máme večeru tu, ktorú vám opäť ukážem. A dneska to už bude à la carte, takže trošku iný zážitok ako včerajšia grilovačka a veľmi sa na to teším. To už som síce spomínal, ako sa na to teším a že zo začiatku to bude ťažké, že predtým mám rešpekt, ale taktiež by som ešte chcel spomenúť, že veľkou inšpiráciou v tom, ako sa tatkuje, ako fotrikuje, je pre mňa Max Habanec, je to český športovec a možno trošku aj influencer a extrémne sa mi páči, ako on síce už má teraz 2 detičky, ale nedávno dal video, ako sa so svojou dcerou vybrali na taký výlet, na také dobrodružstvo, išli k moru a vôbec to nebolo o tom, že nejaké fancy hotely a ubytka, ale tam išlo hlavne o ten spoločný čas otca a dieťaťa a hrozne moc sa mi to páčilo a niečo také by som chcel možno v budúcnosti aj ja, keď už si to teda celé trošku osvojíme a naše baby už bude staršie. Vôbec to nemusia byť nejaké obrovské aktivity a výlety, zo začiatku to budú asi také nejaké, že 2-3 hodinové zábavky, ale presne niečo také, ako spravil Max, že išiel s tým svojim dieťaťom na viac nocí, len on a teda len dávam shoutout tomuto tvorcovi a otcovi, že je inšpiráciou a budem rád, keď možno aj ja budem takou nejakou inšpiráciou pre vás. Či už ste rodičia, nie ste možno budúci rodičia, tak len mi dajte vedieť pod video, že či by sa vám možno aj nejaký takýto obsah páčil buď tu, alebo u mňa na Instagrame. Poďme na našom vymakanom aute na jeden rýchly nákup. Yes, ideme kúpiť trubičky pre kamarátov. Hej? Hej. No, OK, tak snáď vám chutili. Ideme do obchodíku a tuto mačky majú veget. Ježiš, Gadžo ich vyplašil. Poďme. Juj, baklava.
Ochutnáme tú baklavu? Inak to som ja aj nevedel, že takto mi chutí baklava, až kým som ju prvýkrát neochutnal. Ale ty si vybral pistáciovú, takže som zvedavá, že čo sme toto. Ježiš, ale je extra juicy. Ja som prvú baklavu ochutnal v Bratislave, podľa mňa v Suvlaki. Tam je dobrá baklava. A povedal by som, že ešte lepšia. Takisto včera na večeri na barbecue night sme mali baklavu, ježiš, to bola famózna. Ale tým, že som si išiel nabrať 2-krát a ešte dezerty, čiže 3-krát, tak som bol, že absolútne plný až potiaľ to. A už sa tam nevošla ani jedna navyše. A táto mi chutí o trošku menej ako tá včerajšia. Tá bola ešte aj taká chrumkavá mi prišla, tá včera. Tá je z myšľanskej reštaurácie, po prvé. A po druhé, podľa mňa, ty si vybral pistáciovú. A je to, že olive oil, pistachio, honey. Takže tam cíti trošku ten olive oil, že to nie je také obyčajná, klasická baklava, ale taká trošku iná. Posledný večer, ideme o chvíľočku na večeru. A boli sme ešte využiť teda to, že sme tu, že je pekný západ slnka, porobili sme si nejaké fotky, videjka. Pani Zlata je vybavená. Povedz. Energy level 0. Potrebujem studenú dudlinkovú vodu a klimatizáciu. Je tu asi 30 stupňov momentálne podľa mňa. Hej. A je čo? 8 hodín večer. Áno, je 7:30. Je 7:30, je teplo a Veronika má plus teda jedného človečika navyše, takže už tak sme to podľa mňa celkom pohrotili. Ideme si... prstové šaty. Ježiš, no. Tieto si mala inak... To sú svadobné. Svatební, áno, popolnočky. Ideme si trošku sadnúť, vypiť jednu kolu a nájsť sa. Tak. Tešíš sa? Pozri. Spieva. Ježiš. Posledné raňajky. To si musíme dať ešte aj zabaliť, aby sme... Máme tu kadečo. To je moje? Hej, toto je moje? A toto má Borisko. Chceš vedieť, čo ti ostrov napoveda? Mne? No, posiela nám signál. Vidíš to tam, ten signál? Vidím. Ja vidím, že fúka iba. Hej. No, keďže je toto asi naša posledná dovolenka vo dvojici na nejaký čas, tak sme sa práve prišli pozrieť do tohto hotela od Saturu, ktorý bude možno nejakou alternatívou pre nás na ďalšie leto. No a práve Satur je aj partnerom tohto videa, ktorý ponúka hotel Kuros Palace na ostrove Kos, kde sme práve teraz. Hlavná výhoda je odlet a prílet z Bratislavy, delegát, taktiež transfer na a z letiska. Samozrejme je tu aj all inclusive, 2 deti môžete zobrať do 5 rokov zadarmo, je tu aj krásna piesočnatá pláž s výhľadom na západ a takisto tu nájdete aj množstvo športových aktivít. No a s kódom BABYBULLON máte od Saturu zľavu 7% na tento hotel Kuros Palace na ostrove Kos. Kód je platný do 15. septembra 2026, ale viete ním zakúpiť dovolenku až na ďalšiu sezónu. Viem si úplne predstaviť, že sem prídeme s bábätkom a možno aj s jednou maminou, ktorá nám trošku pomôže a my si zatiaľ môžeme vybehnúť na takúto romantickú večeru aj s krásnym západom slnka. No my sme sa išli pozrieť troška do uličiek hlavného mesta. Ak máte chuť na takúto nejakú večernú špacierku uličkami plných stánkov, kde to vyzerá ako na jarmoku na steroidoch, tak toto je presne to miesto. Áno, sú tu samé reštaurácie, bary, obchodíky, šperky, takže kľudne sa sem prídite pozrieť a poprechádzať sa. Vieš, ja som obyčajný chalan z Leviec, mne stačí zmrzlina a obchody, čo vyzerajú jak jarmo. A ja som rád.